Takže čaute, ja som Miša01 a idem teraz ukázať, ako na počítač. Je to konkrétne o ako nastaviť si heslo a adhoc sieť. Možno ešte niečo pridám, ak ma napadne. Takže ešte chcem podotknúť, že to je vo Windows 7. Takže otvoríme si ovládací panel. To si dáme, teraz ideme to heslo urobiť. Dáme si používateľské konta a bezpečnosť rodiny. Dáme, že používateľské konta. A potom sa dá vytvoriť heslo pre svoje konto. Toto kliknete, napíšete nové heslo, potvrdiť nové heslo a môžete si sem dať aj pomôcku, ktoré, keby ste nevedeli heslo, tak sa vám ukáže taká pomôcka a to, keď tam je tá pomôcka, tak proste máte ako keby pomôcku. Že napríklad dám si, že môj pes sa volá Kevin a dám si pomôcku, že pes napríklad. A počkajte chvíľu, ešte mám problémy, počkajte. Takže som späť, omlúvam sa, len som mal problémy s batériou. Tak, môžeme pokračovať. Takže heslo už máme. Teraz ideme na tú adhoc sieť. Dáme si naspäť, že ovládací panel, dáme si sieť a internet, centrum sieti a dáme si, že nadstaviť nové pripojenie alebo sieť. Tu si dáme úplne dole, to niektorí nevedia nájsť, pretože to je dole. A dáme si sem, že nadstaviť bezdrátovú sieť adhoc. Dáme ďalej. Názov siete hociaká. Test. Dáme si príklad. Takto dáme si YouTube. Dáme ďalej. Aha, takže musíme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 YouTube. Ja mám YouTube 1, dáme napríklad. Teraz sa nám nadstavuje sieť. A sieť je pripravená na používanie. Toto potom ťuknite. Počkajte. A dáte si v tom, že zdieľanie súborov. Počkajte, myslím, že to je túto. Toto som si není celkom istý. Počkajte, ja to hneď zistím. Len to stopnem. Dobre, takže som tu a už viem. Tuto si prekliknete, ak chcete sieť, ak chcete súbor tlačiarne a verejné prečinky. Dáme, že uložiť zmeny. Toto je len pre administrátorov. Tu môžu, akože administrátor počítača, hlavný profil ako keby. A ešte čo by som vám tak ukázal. Toto by bolo asi všetko. Áno, toto už je všetko asi. Na budúci si ešte ukážeme tiež ako jak na PC. A to je asi všetko, takže ja sa s vami pre tento diel lúčim a
Dobre, ja som ešte tu, no a prepáčte, vypínal som si Skype, lebo to saklo mi to, tak omlouvám sa. Tak, keď sa vám toto video, no ešte raz. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, poprípade odber, zdieľajte na Facebooku alebo medzi priateľmi, ja budem len rád. A majte sa.